Ďalšie hry otvorené do Korán. Viac ako 4000 športovcov, 184 krajín a 12 nezabudnutelných dní naplnených túžbou po víťazstvách. Sledujte otvárací ceremoniál paralympijských hier Paríž 2024. Naživo v stredu o 20:00 na Športe. Húževnatosť a prekonávanie zdanlivo neprekonateľných limitov. Obdivuhodné výkony športovcov aj bežných zdravotne znevýhodnených ľudí. Sledujte Paralympijský magazín. V premiére v stredu podvečer na Športe.